tak toto máme cestu z Playa Hiron na, z Playa Larga na Playa Hiron. Toto obdobie koniec februára, marec, kraby prechádzajú z mora cez cestu na druhú stranu do sladkej vody a tisíce, tisíce ich zareve na ceste. Tie flaky, čo vidíte na ceste, to sú kraby. Američania a tak akože na tom mieste ubytúva ľudí a aj keď Američania tu nachodili ešte aj tak ich ubytoval na tej pláži, kde sa vylodili Američania. Rovno je Calieta Buena, tu na končí Playa Hiron, tuto doprava sa ide na pláž.
naľavo čapujú pivo. Keď čapujú, tak to je taká radosť. To autom sa chodí len dovtedy, kým sa nevypije fľaša a vždy sa vráti. A to tu na koľko Playa Hiron je malé pueblo, tak je to vcelku jednoduché. Toto, čo vidíme, ten plot, tak to je už resort Playa Hiron. Naľavo je letné kino. Toto je krajina letných kín. Tu na, prečo by sa sedelo v sále, keď sa môže sedieť von. Teraz ideme pozrieť na pláž. Je to arena, je to pieščitá pláž. Cesta je trošku horšia. Zajtra pôjdeme pozrieť na Calieta Buena, to je zátoka na potápanie s takou kľudnou zátokovou vodou. Tieto budky to tu majú rybári. Ráno, keď prídu z ryb, tak okolo 10. 11. obídu turistov, ponúkajú ryby a potom dohodnú sa na čase. No a turisti sa tu na celku lacno a dobre najedia a čerstvý hryb. Pláže sú tu na krásne, kľudné. Bar funguje už iba jeden, je ku večeru, ale tak jeden bar stačí. Že? Hlavné, že je v ňom čo piť. Vrátime sa do centra Playa Hiron a pôjdeme pozrieť kamaráta do baru. Smerom na Cienfugos je jedna vynikajúca reštaurácia, kde je to farma, kde chovajú kozy. A v podstate robia iba kozinu, alebo jahňacinu to nazvime, aj mladé kozlance. Ale vynikajúce. Chodí tam zo šírku. Ja tam chodím 35 km. Keď mám chuť na čerstvú kozlacinku, tak proste idem 35 km. Chcete zažiť tranquilo, kľud, kľudnú dovolenku, relax, oddychnúť si, tak určite nie Varadero, nie Trinidad, nie Vinales, ale Hiron je tá správna voľba. Bici taxi tu nafunguje, rovno cesta je na Cienfugos. My ideme doľava, do centra. Centrum je v podstate benzínová pumpa a krčma a múzeum. Múzeum, kde Fidel vystavil zasa bojovú techniku, ktorú teda porazil pri vylodení batistovej armády tuna, podporovanej Američanmi. Tu máme autobusovú zastávku. Ešte som nezažil na nej stať autobus, ale tak zrejme, keď je zastávka, tak sú aj autobusy. No a toto je to najviac pamätné miesto na Playa Hiron. Rovno pred nami cesta ide priamo do hotela Playa Hiron, kde je pláž, kde sa vylodili batistoví vojaci. Naľavo je benzínová pumpa a napravo je múzeum. Víťazné tanky sú tu na vpredu, hlavne dohora. A vzadu za budovou sú tanky porazené s hlavňou zapichnutou do zeme. No a toto tu už vidíme náš bar, ktorý ideme navštíviť.
dúfam, že vedúci je tam. Bici taxi. Hermano. Ponuka dňa. Sliepky pred nami utekajú ako kraby na ceste. No a takto vyzerá pracovný deň na Kube. Esta es muchachoske ahora trabajo. Hermano, jefe de bar, es para acá o no? No es para acá? En casa? Trabajas tu? Dale, vamos. Tak, tu navždy začíname. Pekný deň vám prajem.